Viu policajti v akcii. Nejaká žena volala na linku 158, že ma obali o svojho manžela. S prípadom sa budú zaoberať poručík Andrej Zachar a kapitán Juraj Tatarka. Tak, tu pelikán, hľadka 424, sme na mieste. Hľadka 424, Radbav. Stoj, polícia, stoj! Ruky za chrbát. Pozor na hlavu. Pozor na hlavu. Hľadka 424. Preto máme osobu na policajné oddelenie. Hľadka 424, Radbav. Tak. Viu policajti fakt. Idem si to posunúť. Naozaj si to idem posunúť. Naozaj si to idem posunúť. Tak, viu policajti v akcii. Nejaký muž volal na linku 158, že mu niekto ukradol bicykel. S prípadom sa mu zaoberať strážmajster Jozef Mrgáš a podporučička Alexandra Bartošová. Tu hľadka 424, sme na mieste. Hľadka 424, Radbav. Dobrý, vy ste nás volal. Áno, ja som vás volal. Čo sa stalo? Predstavte si to, pani policajti, predstavte si to. Keď som prišiel z roboty, tak som si povedal, že sa idem previesť na bicykli. A keď som išiel na chodbu, tak som si všimol, že tam není, ako vyzeral. Bolo také čierno-biele. Aha. Tu hľadka 424, príjem. Hľadka 424, potom dať všetkým hľadkám, aby patrali po bicykli, ktorý mal farbu černo-bielu. Hľadka 424, Radbav. Keď sme prišli na miesto činu, tak som si všimol, že určite klame ten pán. Tak kolegyňa, takže čierno-bielý bicykel. Tak tu hľadka 424, príjem. Tatarka, počujem ťa a ja ťa počujem, Mrgáš. Máme ho, Radbav, Tatarka, presúvame sa. Vidíš čo, kolegyňa, áno, vidím to. Hľadka 424, vidíme ho. Hľadka 424, Radbav. Stoj, polícia, stoj! Ruky za chrbát. Pozor na hlavu. Naozaj pozor na hlavu. Viu policajti v akcii. Nejaký muž. Počkaj, ja si to posuniem. Ja si to naozaj posuniem. Nejaká žena volala na linku 157, že má strach o svojho syna. S prípadom sa budú zaoberať nadpráporčík Michal Ondrejka a nadporučík Tomáš Kryžan. Tak, tu hľadka 424, sme na mieste. Hľadka 424, Radbav. Dobrý, vy ste nás volala. Áno, ja som vás volala. Čo sa stalo? Predstavte si to, pani policajti, predstavte si to. Som prišiel z obchodu von, tak som videla, že tu už není môj syn. Ako sa volá Adam, koľko má rokov? Má 13 rokov. Aha. Hľadka 424 na príjme. Potrebujem zistiť meno. Michal Čerák je narodený 6.6.2011. Hľadka 424, Radbav. A má 13 rokov. Ideme po ňom patrať. Hľadka 424, Radbav. Sľubujem vám, nadpráporčík Michal Ondrejka, že sa nájde váš syn. Naozaj vám to sľubujeme, tak Kryžan a Ondrejka budú patrať po
Potom mužovi. Tu je to. Tu je ten park, tu je to. Myslíš, že sa nájde? Áno, keď sme to ubili pani, tak určite sa nájde. Tak, riadka 4, 2, 4, vidíme ho. Riadka 4, 2, 4, rozmal. Stoj, policia, stoj! Stoj, kam si sa rozbehol? Ideš krásne k tvojej matke. Riadka 4, 2, 4, ideme s ním k jej ho máme. Riadka 4, 2, 4, rozmal. Adam, tam Kristián, čo bol predvezený do detského domova. Vyjú policajti v akcii. Naozaj vyjú policajti v akcii. Nejaký muž volal na linku 157, že kope do zastávky s prípadom sa budú zaoberať podporučička Alexandra Bartošova a nadpráporčík a poručík Andrej Zachár. Tu riadka 4, 2, 4, sme na mieste. Riadka 4, 2, 4, rozbal. Riadka 4, 2, 4, rozbal. Hej, nehajte toho! Stoj, polícia, stoj! Stoj, polícia, stoj! Ruky za chrbát. Miroslav Šebol trestaný za útok na iného činiteľa. Vyjú policajti v akcii 2024.